Som na ceste s kamotom mojej obľúbenej predajni v Košiciach a zobral som si nejaké diely na PCX-ku. Toto za mnou, tá veľká krabica, sú už všetky plasty, mal by to byť ten plastový kit. So všetkým, čo mi chýba, váži to len 4 kg, tak som celkom zvedavý, čo tam vnútri bude. No a ideme skladať a PCX-ka bude o chvíľu hotová. Poďme na to. Za mnou je nachystaná PCX-ka. Toto dole sú plasty. No a môžeme sa pustiť do toho, aby sme ju poskladali, tak som zvedavý. Ešte by bolo dobre priznať, akú farbu som si vybral. Bielých PCX-iek je všade dosť a táto biela sa mi, vravel som, až tak nepáči. Čiernych lesklých to by pripadala taká nudná farba, takže do úvahy pripadala červená a potom tá matná siva. No a čo vyzerá frajerskejšie, no samozrejme matná siva. Takže všetky plasty na tejto novej PCX-ke budú vo finále matné sive. No ale čo musíme urobiť najprv je ju celú rozobrať a potom tie plasty pekne nahradiť biele týmito sivými, tak poďme na to. Keď rozoberáš skúter, najväčší problém je zložiť tie plasty tak, aby si neodlomil úchyty. Našťastie a na rozdiel od čínskych skútrov majú Japonci väčšinou relatívne pevné plasty a aj keď tým silnejšie trhneš, nič sa nestane. Rozoberanie išlo celkom v pohode, na poškodených plastoch boli polámané takmer všetky úchyty, našťastie nič nechýbalo. Je to v podstate o tom vybrať všetky šrubky a potom sa naraz ten skúter úplne rozoberie. Inak PCX-ka má tak zahrst šrubiek, je to celkom easy potom ich nazad napasovať. Čierne sú tie, ktoré vidno a ostatné sú biele. No a rozobratý skúter potom bolo treba trošku dať dokopy. Skúter máme rozobratý a teraz dôležitá vec je poopravovať tie veci, ktoré na ňom nie sú v stave, ako by som chcel, aby boli. Keď som poodkrýval tie plasty, tak to odhalilo zo pár nedostatkov, ja neviem čo na tom skútri ten úplne prvý majiteľ robil, ale nič dobré. Tak sa poďme pozrieť, čo všetko tomu je. Začneme hneď odzadu, tu je toto svetlo, ktoré osvetľuje špezetku, je proste celé odlomené. Použijeme to, ten varič plastov, dáme tu tie droty, aby to držalo, tu v podstate nemáme čo riešiť, je to úplná blbosť. Celé to vyčistíme, lebo ten rám je trošku špinavý a bolo by dobré aspoň s nejakým štecom to prejsť. Ďalšia vec je toto. Tento plast som neplánoval vymeniť, ale dal som ho preč, ten, ktorý má v sebe ten kastlík, pretože má v sebe vlastne takú celkom veľkú prasklinu. Manažerské rozhodnutie, keďže tá prasklina je v podstate na tých spojoch, ktoré budú prekryté ďalšími plastami, tak to tiež zvarím iba tou varičkou a vôbec to nebudem riešiť. Prekvapenie je to, že síce mi poslali tento bočný plast na motorku, lenže keď si to poriadne všimnete, tak toto je ľavý bočný plast a ja mám polámaný pravý bočný plast. Čiže ďalšia vec, s ktorou som nepočítal, bude, že tento bočný plast zatiaľ dám do stavu, aby sa dal používať. Zvarím ho znútra, ako to bude vyzerať zvonku mi nevadí, pretože som sa s nimi dohodol, že mi pošlú správny a tento im ani nemusím vracať, tento. Čiže akože za mňa super prístup. Trápi ma ešte táto sranda, ktorá je z toho bočného plastu a bude ju treba nejak tam privariť, prilepiť, aby tam ako tak držala pri tej stúpačke, ktorá je tiež vlastne celá doškriabaná. No uvidíme. Z motorky som odmontoval toto, až som sa divil, že prečo to nefunguje a nakoniec som prišiel na to, že to vlastne vôbec nebolo zapojené, iba tieto káble boli stočené niekde pod rajdami. Čo je na jednej strane dobré, na druhej strane zlé. Dobré je na tom to, že ich nemusím odpájať a loviť niekde z tej časti zadnej, kde je baterka. A zlé je na tom to, že som si chcel vlastne po tomto kábli stiahnuť druhý kábel, lebo niečo sem pridám, to niečo príde už o pár dní, to uvidíte, ale teraz vlastne neviem kam to pridať, čiže budem sa musieť pozrieť do manuálu, kam sa napája príslušenstvo. Okrem plastov ma veľmi teší, že som si kúpil takéto čierne PCX emblémy. Chcel by som tú matnú sivu kombinovať s čiernou, no a myslím si, že to bude vyzerať dosť dobre, takže tie chromované nechám na pôvodných dieloch, ktoré budem predávať a tieto potom vlastne nalepím, uvidíme ako to bude vyzerať. Kým vodu s vapkou nenastriekaš priamo na spoje, 12V napätie neohrozíš, preto som si povedal, že najjednoduchšie bude vyvapkovať to a kritické miesta vyčistiť štecom. No a potom samozrejme varenie s mojou obľúbenou pomôckou z AliExpressu za 12 €.
Vedel som, že rozobrať to nie je problém, poskladať to je však vždy o inom. PCX-ku začínaš skladať zo spodu, potom musíš založiť predok a potom zadok a vrch. Takto sú tie plasty proste poprepletané. Inak deň potom som mal brutálnu svalovku na stehnách. Keď som si potom pozrel túto timelapse, bolo mi jasné kvôli čomu. To je nekonečný príbeh toto. No mohla sa mi tesne pred koncom vybiť baterka naraz v obidvoch kamerách. Nič no, proste som to doskladal a ostala už len kozmetika. Sme úplne pred koncom. Jedna z posledných vecí je nalepiť tu emblémy. Tak, poďme to skúsiť. A sme tu. PCX-ka je hotová a celkom sa podarilo. Čo myslíte? Toľko mi po večeroch trvalo, kým som dal dokopy túto moju novú PCX-ku za mnou. Ak sa na toto chystáš, tak si priprav v prvom rade trpezlivosť, ktorou ja veľmi nedisponujem, pretože niektoré plasty zapadajú do seba tak, že musíš dať dokopy aj 3, popodkladať tie rôzne výbežky na nich a prevrtať cez nich jednu šrubu, ale to fakt niekedy nechce sedieť. Najhoršie na stavbe tých plastov je to úplne finálne lícovanie a úplne finálne doťahovanie všetkých rohov a všetkých tých spojov tak, aby neboli širšie, aby všetko zapadalo, aby nič počas jazdy nevyskakovalo. Našťastie sa mi to po tých 3 večeroch podarilo. PCX-ka je teda pripravená na zmenu farby v techničáku, no ešte predtým, než ju úplne dokončím a uzavriem, na nej urobím ďalšie 2 úpravy. Prvou úpravou bude ladený fúk Yoshimura, ktorý by mal pridať v tej mestskej premávke oveľa výraznejší prejav a hoci je to štvortakt a nie dvojtakt, tak ja verím, že ten laďák pridá aj trošičku živší prejav k tomu motoru. Predsa len to 125, ale ja verím, že sa nenechá v tej premávke zahanbiť. Ďalšou úpravou, ktorú ešte tu nemám, aby som ju ukázal, je CarPlay modul aj s displejom, teda obyčajná navigácia, na ktorú si vieš bezdrôtovo pripojiť iPhone alebo Android. Predsa len v mestskej premávke sa niekedy potrebuješ dostať na konkrétnu adresu a mne sa bohovsky hodí, ak si to viem nahodiť do nejakej navigačky a nemusím stať na každej zastávke autobusu a pozerať do Google Maps, kde vlastne tá adresa je. Ak ste v tomto videu došli až sem, tak vám veľmi pekne ďakujem. Ak ma chcete podporiť, hoďte mi subscribe, hoďte mi like na video a možno komentujte, ktorá farba na PCX-ke sa páči najviac vám. Ja som Vlado, toto je kanál Petrolhead a prajem všetkým pekné kilometre, vidíme sa niekde na ceste. Zatiaľ.